Dobrý deň, volám sa Ľuboš Pirko a zaoberám sa tvorbou a popularizáciou umenia. Nemám umelecké vzdelanie. Skončil som Technickú univerzitu, odbor aplikovanej jadrovej fyziky. Avšak umeniu sa venujem skoro celý svoj profesný život. Najprv mi bolo koníčkom. Dokázal som ním popri svojej práci oddychovať, umožnilo mi to dostať sa na chvíľu do iného sveta, ponoriť sa vizuálne do príbehov, ktoré boli primárne iba v mojej hlave. V 40-ke som začal robiť umenie ako svoju hlavnú profesiu. Prečo vás tým chcem zaujať? Ako technicky vzdelaný človek som sa koncentroval hlavne na technické a manažerské problémy, ktoré som riešil v práci. Niečo pred 40-kou som začal mať pocit totálneho vyhorenia a vedel som, že musím niečo zmeniť. Začal som sa venovať umeniu, ktoré ma vždy bavilo. Tento istý princíp v podstate čaká väčšinu ľudí, ktorí sa intenzívne zaoberajú jednou činnosťou hlavne neumeleckého charakteru, pretože jednotvárne sa psychicky koncentrujú iba na svoju prácu. Chodia síce cvičiť, ale nie je to o relaxe mysle, ale o relaxe tela. Tak ako mnohí ľudia v minulosti, napríklad Einstein hral na husliach, potrebujeme nájsť činnosť, pri ktorej dokážeme úplne odísť od problémov, ktoré riešime deň čo deň v práci. Ale to, aby sme vôbec vedeli, že takúto činnosť môžeme robiť, musíme sa to naučiť v mladosti. Väčšinou si firmy vyberajú kvalitných študentov priamo už na vysokej škole. Dávajú im prácu, do ktorej oni kontinuálne prejdú po ukončení štúdia. Často sa však stáva, že po určitej dobe, možno 10 až 15 rokov, hľadajú zmenu, pretože majú pocit vyhorenia. Ak nájdu spôsob, ako relaxovať psychicky, môžu v práci efektívne vydržať dlho, pretože sa dokážu odviazať od činnosti, ktorú intenzívne vykonávajú a naučia sa aktívne duševne regenerovať. Pred približne 2 rokmi som vstúpil do sveta umelej inteligencie a používam ju na vizualizovanie svojich predstav inak ako fotoaparátom. Tieto obrazy viem aj fyzicky vytvoriť a zavesiť ich na stenu. Rád by som vám preto ponúkol možnosť vytvoriť u vás na škole virtuálnu univerzitnú galériu pre vašich študentov, o ktorej fungovaní, ak by vás to zaujalo, by som vám rád povedal viac osobne. Ako študentom dať možnosť naučiť sa relaxovať umením, rozšíriť si technické vzdelanie o dôležitú časť kreatívneho procesu. Takúto galériu už s jednou technickou univerzitou v Bratislave tvoríme a ohlas je skvelý. Každé dieťa, keď sa učí spoznávať život a okolie, je veľmi kreatívne. O tom by sme ako rodičia mohli veľa rozprávať. Okolo 6. roku veku dieťaťa sa táto vlastnosť pomaly vytráca a začína prevažovať pragmatické myslenie. Ľudia v dospelosti sa vracajú k týmto činnostiam iba sporadicky, veľakrát vo forme koníčkov. Vzhľadom na to, že dneska pomocou umelej inteligencie ako nástrojom môžu tvoriť umenie sami aj tí, ktorí nevedia napríklad kresliť alebo malovať tak dobre. Potrebujú však vedieť základy a mať vzory. A miesto, kde by som všetko toto našiel, je práve takáto galéria. Nepotrebujem mať postavenú reálnu budovu, aby som mohol vystaviť vlastné umenie. Má to aj ekonomický rozmer. Ak zamestnávateľ investuje do vzdelania svojho pracovníka čas a peniaze, chce, aby sa mu investícia vracala dlho. Ak človek vyhorí a odchádza do úplne iného odboru, zamestnávateľ musí riešiť jeho náhradu a investovať do zaškolenia nového človeka. A pre fakultu je to aj skvelý PR nástroj, ako pritiahnuť študentov nielen na dobré štúdium. Galéria je dobrou možnosťou, ako študentom predviesť, že môžu relaxovať aj umením, priviesť ich k tomu a dať im nakoniec možnosť ukázať svoje výtvory svetu. Tí, čo dneska študujú na vysokých školách, sa narodili už v čisto digitálnom globálnom svete. A je to jeden z veľkých motivačných faktorov, ako sa dozvedieť viac.
Viete, kedy uviedli na trh prvý smartfón? Nebudem vás naťahovať, je to v roku 2007. Takže byť vo virtuálnom svete je pre nich viac ako prirodzené. A to nehovorím o tom, že budú mať prehľad o súčasných umelcoch a veľakrát o vrstovníkoch, ktorí sa umeniu venujú full time. Môžu sa pokúsiť dívať na svet cez optiku ich umenia. Platí tu neobyčajne silno. Čo sa za mladí naučíš, ale veď to poznáte. Rád by som s vami osobne prebral možnosť, ako takúto galériu u vás na škole vytvoriť, uviesť študentov do základov umenia a tvorby, ako ich naučiť vizualizovať a prezentovať ich predstavy, ukázať im možnosti tvorby umenia pomocou umelej inteligencie. A nakoniec, ako tieto benefity fakulty prezentovať pred prípadnými donormi, ako prostriedok na získanie podpory práve pre vašu školu.